A čo dnes budeme variť? Dnes budeme variť riteše, čo sú tradičné nitrianske jedlo. Dobre, tak my si môžeme naplniť všetky tieto riteše a môžeme ich odpiecť. No, pozor, však aj toto bude také masné, čo dosť asi nie. Po 3/4 toho, čo som tam dal, teraz dal. Vdýchnite starým receptom nový život s Luciou a Tomášom. Premiérové časti Slovensko chutí. V útorok večer na Jednotke.